Svetový mier je veľmi krehký. Každý štát má nejakých tých vojakov a my sme zostavili rebríček najväčších armád na svete podľa počtu vojakov. 5. miesto obsadilo Rusko s počtom vojakov mierne nad 1 000 000. V zálohe má vraj ďalšie 2 milióny vojakov. Počet nukleárnych hlavíc v Rusku je vraj takmer 6300, čo je skoro polovica z celého sveta. Na zničenie planéty vám stačí tak 100 nukleárnych hlavíc, čiže Rusi by mohli zničiť planétu kľudne aj 63 krát. Každoročne do armády nalejú 62 miliard dolárov. Ruskí vojaci sú známi aj tým, že si ich najmä na Kryme človek ľahko pomýli s turistami. 4. miesto obsadila Severná Korea s 1,3 miliónov vojakov. V zálohe má síce ďalších 600 tisíc vojakov, ale otázne je, ako sú vystrojení. Do armády ide 1,6 miliardy dolárov ročne, čo je asi na úrovni Slovenska, čiže nie veľa. Ich výbava je často zastaralá a ešte z čias druhej svetovej či studenej vojny. Najväčšie obavy však idú z tajných chemických zbraní a najmä tých nukleárnych. Predpokladá sa, že Severokórejci majú 45 hlavíc a je na Kim Jong-unovi, či nepošle raketový pozdrav napríklad do Južnej Kórey. A so svojím arzenálom by zničili iba pol planéty. Bronzové sú dnes Spojené štáty a ich 1,4 milióna vojakov. Armádu ročne dotujú sumou 780 miliard dolárov a to je najviac na svete. Ďalších 10 krajín dokopy nemá také výdavky ako Američania. Nukleárnych zbraní má USA 5600, planetu by zničili 56 krát. Dvakrát už atomovku použili, a to v Japonsku, stálo to život 200 tisíc ľudí. Treba uznať, že USA má najsilnejšiu armádu, ak si spočítame počet vojakov, technologickú vyspelosť, ročný rozpočet a počet nukleárnych zbraní. Druhé miesto má India s počtom vojakov takmer 1,5 milióna. Ďalší milión má v zálohe. Armáda má rozpočet 72 miliard dolárov, čo je tretí najvyšší. Majú 160 jadrových zbraní a planetu by zničili 1,5 krát. Zaujímavosťou je, že až 80% vojakov sú dobrovoľníci. Tomu sa hovorí oddanosť armáde. Okrem toho majú aj funkčnú kavalériu, jednu z troch posledných na svete. A najväčšiu armádu má Čína, takmer 2,2 milióna vojakov a v rezerve ďalších 1,2 milióna. Možno si spomínate na vtip, že Číňanov je toľko, že by nás ubili čapicami, to celkom vystihuje ten počet. Číňania na armádu dávajú 252 miliard dolárov ročne, atomoviek majú 350, to stačí na zničenie sveta 3,5 krát. Okrem toho je celkom dobre vybavená a veľmi rýchlo sa blíži výbave Američanov. To bolo 5 najväčších armád, my len môžeme dúfať, že si to nikdy medzi sebou nerozdajú. A pre zaujímavosť, slovenská armáda má 18,5 tisíca vojakov. My sme teda skutočne seriózna kvapka v bojovom mori. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber alebo aj zazdieľaj.